Teraz ja vás filmujem. Keď sa rozprávajte. Ale máme ťa rádi. Máme ťa rádi. No. Čau, Sarko. Čo? Dobre. No. Vy nemáte doma záhradné fakle? Mám. Máš? Koľko? Môžeš viac doniesť? Ja sa nepotím. Na nástup potrebujeme. Takže by bola tma a horili by na tej fakle. To nejaká cestička a potom Lení, odchodíš mám Katku a Masi. Ešte nemám žiadnu fotku, absolútne žiadnu. Proč se mi směješ? Nepotknu. Nepotknu. Lebo ja mám doma, ale ja mám iba 3. Takhle? Tak ja zabala, my máme určite, ale neviem koľko. Tak ani nebolo moje, ale som išla nad Mončou a to tak šúvalo, lebo ona zrovna niečo, že nemá chlapa, čo že už 40 rokov bude mať, že bez chlapa a tak, že to je hrozné, že to je no, ty musíš byť veselý, keď to na to